Tak som tu s ďalším videjkom. Dnes idem tiež vyskúšať glogy. Chodiť za čepel. Militári technikou. Neviem, ako doteraz som si mal kedy zistiť, ako sa volá. Na polotáčky a už z dobrej diaľky. Jeden by tam bol. Aj druhý. A je tam aj tretí. Poďme sa na ne pozrieť. Už je to pekná diaľka. Technika, neviem, ako sa fakt volá, ale je to za čepel. Prakticky militári. Akurát, že to držíte ako pri nospine. Takže dovi pri ďalšom videjku.